Je piatok 10. maj, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandr Vučič sa dnes stretol s ministrom obrany Zjednotených Arabských Emirátov Mohamedom bin Mubarakom. Rokovali o situácii na Kosova a Metochy a v regióne Západného Balkánu a sústredili sa aj na posilnenie vojenskej spolupráce. Prezident vyjadril odhodlanosť v Srbska spolu s priateľmi a partnermi pokračovať na riešení výziev a hrozieb v otázke regionálneho a a medzinárodného pokoja a bezpečnosti. Dôležitá informácia pre šoférov. Od dnes do konca mája bude zmenený režim v doprave na štátnej ceste 2. A radu číslo 127 v pravom jazdnom pruhu v časti od križovatky v centre Starej Pazovy smerom na Novú Pazovu po ulicu Hviezdoslavovu. Dôvodom je rekonštrukcia cesty, pričom sa vymienia nielen asfalt, ale aj hrubšia vrstva pod ním. Počas práci je dovolený prejazd autám smerom z Indie po centrum a od centra smerom k Indii, ale nedá sa Používať cesta smerom z rumy k novému sadu alebo k novej pazove, pretože stred križovatky v týchto smeroch je neprejazdný. Práce sú riadne označené znakmi a signalizáciou. Šoferov bude zaujímať aj nová cena pohonných môd, ktorá platí od dnes najbližších 7 dní. Liter evrodízlu stojí teraz 203 dinárov a liter benzínu 199. Oproti minulým dňom, dízel zlacnel o 2 dináre za liter a benzín zlacnel o 3 dináre. Ako oznámili spodniku Elektrodistribúcia, v pondelok 13. mája od 9. do 10. hodiny v starej Pazove ostanú bez elektrickej energie užívateľia v ulici Cyrila a metoda okolo čísla domu 67. V rovnaký deň od 11. do 12. hodiny nebude elektrina na ulici Tajovského okolo čísla 15. Zajtra bude prvé losovanie v rámci nového kola odmeňovacej súťaže s názvom Uzmira Čuny Pobedy. Minister financí Siniša Mali uviedol, že zajtra budú udelené dva byty na sídlisku Zemunská kapia v Belehrade. Doložil, že v odmeňovacom fonde prvého kola je 10 bytov v hodnote takmer 2 milióny eur. Tiež podčiarkol, že táto odmeňovacia súťaž je pre vládu Srbska veľmi dôležitá, keďže sa týmto spôsobom priamo spolupracuje s občanmi a spoločne sa bojuje pro proti sivej ekonomike, ktorá je zhubná pre celú spoločnosť. Vláda Srbska s podporou Národnej aliancie pre lokálny ekonomický rozvoj súťaž Úzmy računy pobedy organizuje od roku 2017. Starej Pazove je veľmi veľa cyklistov, čo je z hľadiska ekológie výborné, ale bohužiaľ často sa stávajú účastníkmi dopravných nehôd. Kvôli svojej bezpečnosti by mali nosiť reflexné vesty a svetlá, a to hlavne večera v noci. Aj keď v staropazovských uliciach viacero cyklistov večer svetlá zapne, Vestu s reflexnými odrazovými prvkami si už oblečie málo kto. Ako skonštatoval inžinier dopravy George Vraneš, u nás si ľudia ešte nezvykli pravidelne mať pri sebe a nosiť túto ochranu pomôcku, hoci doma sa nájde niekde založená takmer u každého. Je preto veľmi dôležité neustále občanov informovať, vzdelávať a pôsobiť preventívne, lebo tieto reflexné ochranné prvky vedia naozaj ochrániť, v slabo osvetlenej alebo tmavej ulici, aby ste boli viditeľní už z dostatočnej diaľky. Keď teda na budúce vysadnete na bicykel, skontrolujte si, či máte funkčné svetlá a zoberte si aj reflexnú vestu. Pri príležitosti týždňa spomienky na tragické udalosti spred roka v základnej škole Vladislav Rybnikar v Belehrade, ale aj pri príležitosti týždňa Červeného kríža, základná škola Boško Palkovlevič Pinky v Starej Pazove organizovala humanitárnu akciu, na ktorej sa zbierali balíčky pre deti užívateľov služieb Červeného kríža. Žiaci na túto akciu zareagovali veľmi otvorene a vo veľkej miere preukázali svoju humánosť. A ako povedala učiteľka z tejto školy Bojana nech je doba akákoľvek, deti rady pomáhajú iným, ak to treba a ak sa im to pekne vysvetlí. Vyzbieralo sa takmer 200 balíčkov, v ktorých boli zabalené sladkosti, školské potreby, kozmetické a hygienické prípravky, ktoré budú podelené deťom užívateľov služieb červeného kríža. komunálny podnik Čistoča Stará Pazova oznamuje občanom, že aj tohto roku organizuje pravidelnú akciu vynášania nadrozmerného odpadu z domácností. Riadiť sa budú týmto harmonogramom. Zajtra 11. mája sa nadrozmerný odpad bude vynášať z Novej Pazovy Vojky a Krneševiec. O týždene skôr 18. mája z Podunajska, teda ide o Surduk, Belegiš, Nové a Staré Bánovce. A ďalšiu sobotu 25. mája príde na rad Stará Pazova a Golubince. Spod Podniku pripomínajú, že pod nadrozmerným odpadom sa rozumie starý nábytok, menšie i väčšie spotrebiče, matrace, pece, bicykle, klietky a podobne a nepatrí tu stavebný odpad, kamene, tehly či piesok. Odpad treba vyniesť pred svoje domy v piatok večer alebo v sobotu do 7.00 hodiny ráno. Krátka pozvánka na kultúrne podujatia. Zajtra v divadle o 19. hodine začne veľkonočný koncert kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevic Stará Pazova. V pondelok 13. mája o 18. hodine v knižnici Dositea Obradoviča bude verejnosti predstavená kniha Kráľovná Orgovánu autorky Anny Atanaskovičovej. Rovnako v pondelok v galérii Miri Brtkovej bude o 19. hodine otvorená nová výstava. Svoje diela s prírodnými motívmi tu budú traja autory. V pondelok a sa premieta v Staropazovskom kine. O 18.00 hodine je na programe film pre deti Rok dok dvojka a o 20. hodine titul Prvo predskázanie. Vstupné do kina je 400 dinárov. Toľko z ponuky na najbližšie dni a pre viac informácií sledujte stránky Strediska kultúry Stará Pazova. Zajtra sa už po krát bude v Belegiši organizovať podujatie s názvom Džokiáda. Ide o podujatie s vtipným charakterom, kde sa oslavuje meno Džoky, teda George a takéto akcie sú známe po celom Srbsku. Súčasťou sú rôzne súťaže, zábavný program a v Belegiši toto meno Džorde má až 51 mužov. Ako povedal predseda Združenia menovcov z Belegiša, Džorde Radakovič, súťažiaci aj ostatní účastníci prídu aj z Kikindy, Srbobranu, Nového sadu, Boľoviec, Rumi, Batajny, či Petrovca na mlave. Stretnutie začína o 11.00 hodine a o dobrú náladu bude postarané. Srbský tenista Dušan Lajovič úspešne odštartoval svoje pôsobenie na Masterse v Ríme, kde včera večer zvýťazil nad Talianom Lorencom Sonegom 6-3-6-7-5-7 a 6-3. Zápas trval 2 hodiny 31 minút a skončil po 1 hodine po polnoci. Ďalším Lajovičovým súperom bude Argentínčan Sebastian Baez. Čo hovoria odborníci na počasie? V sobotu polooblačno preváha oblakov slnka menej a bude príjemne teplo od 11 po 23 stupňov. Slabší vietor pocítime zo severu. V nedeľu oblačno s možným slabším krátkým dažďom rozpetie teplot približne rovnaké od 8 po 22 stupňov a slabý vietor zo severovýchodu. Tri na na záver piatkových správ. Dnes oslavuje meniny Viktória, zajtra Blažena a v nedeľu Pankrác. Na dnes to už bola bodka a najbližšie správy pripravíme po víkende. Majte sa pekne.